Takže čaute guys, ja vás vítam po dlhej dobe. Toto je Q&A 1, jo. Takže jo, všetci, čo ste vypísali do komentára, tak už ste sa konečne po 4 týždňoch dočkali. Wow. Bol som na lyžovačke, jo. Ale bol som taktiež aj na liečení, takže jo, lebo prečo ne? No, takže, ale ja si myslím, že by sme ako mohli sa trošku upgradenúť, sorry. No, dobre. No, ako, vyzerá to trošku krinke, ale to je úplne jedno. A hlavne si nemyslíte, že toto je ako finálny rezult. To zďaleka není finál. Zďaleka není. Proste každým videom sa tá postavička bude zlepšovať, až kým nebude proste perfekto. Lebo ako, áno, vyzerá trošku goofy, ale snažil sa to tak spraviť, aby to bol proste také kartúny. Skibidi to, you know what I mean? No skibidi to ne, lebo to by potom nekúkal, ale ako. Ale to je jedno. A jo, poďme sa už konečne rozprávať o tom Q&A. Dobre, takže poďme na prvý komentár. Od samého Susidemona. No totiž niekedy Minecraft s iným modom ako Farm Life, no nepočúvaj. Budem točiť len toto, lebo vás to všetkých ľudí, ne? Myslím tým akože áno, naozaj budem točiť čo je niečo Farm Life. Už vôbec sa nevidie video. Takže poďme na druhý komentár. Koľko máš rokov? Dostatočne veľa, aby som bol na tejto aplikácii. Aspoň teda dúfam, no. Dobre, takže tretia otázka, alebo lepšie povedať komentár. Peter Kolčún je tvoj kamarát, ja som jeho kamarát, povedz, jak sa volám, plus. A ty čo si myslíš, že som taký kuzelík, čari majú fuk, bum? Nerobím si srandu, ale naozaj neviem, kto si. A s Petrom Kolcúnom radšej budeme volať Peťo, okej? S ním nakedy vyjde video. Aspoň sa dúfam, taký v lete. Takže môžete sa dočkať. Máte ešte 4 mesiace na čakanie. Jaká zabava však. Dobre, a teraz posledný a najdlhší komentár je od samého Fleta. Kamo Flet, ty si taký strašne veľký borec. Si bol aj na mojom dnešnom, aj včerajšom streame. Ja toto video vidím o jeden deň neskôr, takže pondelok, ja to stream teraz v nedeľu. Jo. A vy ste mali čo pozerať, keď ste 4 týždne nič nemali pozerať. No a poďme si konečne už prečítať Fletov komentárov. Otázka číslo 1. To je tvoj najlepší kamarát. Susidemon a Niko a ešte aj moji spolužiaci sú megaborci. Proste ja nemám najlepšieho kamaráta, proste všetci, aj ty Flet si mega dobrý kamarát, aj keď si digitálny, ale to je jedno. Potom 2. Máš frajerku? No. Smutné. Emoji. Bude plakať. Dot. 3. Máš súrodencov? Áno, mám sestru. A mne príde, že ja som najdivnejší človek, lebo ja sa mám so svojou sestrou mega rád. Nejak ostatní súrodenci. Akože dobré, niekedy mám chuť zobrať AK-47 aj rozstrieľať, ale to je jedno. 4. Plánuješ nejaký special za nejakých 50 alebo 100 sub? A keď áno, tak aký? Popravde ešte ani nemám, ale Susidemon, pán kamarát, povedal, že za nejakých 100 subs by chcel spraviť taktiež Q&A, takže možno mu ja budem taktiež robiť animáciu a mne sa bude chcieť iba zomrieť, ale to je jedno. 5. Aká je tvoja najobľúbenejšia internetová platforma? TikTok, YouTube alebo Instagram? No tak zase TikTok využívam najčastejšie, lebo ma proste najviac baví, takže asi TikTok.
YouTube má ako niekedy občas má very cringe videa, aj teraz ako vydal YouTube, asi pred rokom dvomi vydal YouTube Shorts, tak ako brainrot, ale že otrasný. A Instagram veľmi ani nevyužívam, alebo Snapchat proste pre mňa, to je také dievčenské skôr mi tak príde. Messenger, WhatsApp, to je proste na volanie, píš sa s kamarátmi, takže jo, asi TikTok bych dal povedať. 6. Aký je tvoj najobľúbenejší sviatok? No takže pre mňa všetky sviatky sú good, Vianoce sú proste dobré, apríl je dobrý, som teraz zabudla, ako sa to povie, počkajte guys, musím si rozpovedať, počkajte. Veľkonoce po česky, ale neviem po slovensky, to je jedno. Proste Veľká noc, no určite si poviem konečne. Proste sú to mega dobré sviatky, lenže škoda, že teraz ako Ježiša Krista trošku dávajú preč a dávajú postavičky akože zajac ako. Čo má spoločný zajac s Veľkou nocou ako? Alebo čo robí na Vianoce, kam taký Santa ako, nechápem. A zase mám najradšej Vianoce, alebo narodeniny. 7. Strihaš si svoje videá sám, alebo máš, počkajte, editora? No tak ja momentálne nemám editora, ale strašne by som chcel, lebo pretože zabera to dosť veľa času, jo, ale ako mňa celkom ako baví, lebo ja som ešte teraz študent a ja nemám takéto veci čas, ako jo, ešte s chalami chcem hrať Fonko, potom oni povedia, že poď Fonko, nechod teraz strať video a potom nakoniec nechcem strať videa, takže tak. Takže jo, kebyže ste vedeli takého editora alebo strihate videa, tak bol by som rád, kebyže ste strihali moje videá, kebyže ste chceli, jo, a tak no. 8. Prečo si sa rozhodol robiť animácie? No tak ja som sa rozhodol robiť animácie, pretože už mi trošku dochádza content, jo. A aby vás proste bavil content každého, lebo chápeš, že budem mať viacej views, to je smart. Keď budete robiť zo všetkého, tak potom budete mať viacej divákov. Ale zase je to väčšia drina, ale zase keď ste ako ja, že vám to je jedno, tak ako vypadne sa to celkom. 9. Veríš na Boha? Áno, ja verím na Boha, ja som verný kresťan. Verím na Boha, lebo proste robí zázraky. Mne spravil v živote strašne veľa zázraky, keď som začal ešte viacej veriť, tak ešte sa mi stavili lepšie veci a lepšie veci. Potom som si aj takéž potom som si aj kúpil Bibliu, ktorá sa volá The Action Bible, je to po anglicky a je to vlastne taký komiks. Lebo ja som taký človek, ktorý proste nemá rád proste čítať knihy, ktoré majú čistý text, lebo ma to proste nebaví. A toto to má taktiež aj 98% z toho je proste obrázky. Jediné, čo ma na tom štve, je to, že na tej knihe, že sa ľahko zničí proste. No takže si na ňu musím dať veľký pozor. Taktiež som aj spravil zo suseda Demona, som taktiež spravil ešte väčším kresťanom, než sám je, takže som za to rád, že aj on vôbec chcel byť ešte väčším kresťanom, že sorry, že koktam guys, ale ja za to nemôžem. Dobre, takže posune. 10. Aké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? No, takže aby som povedal pravdu, ja nemám obľúbené jedlo. Ja proste, dáš mi rohlík, nam, dáš mi bukance, nam, ale zase poviem pravdu, že som trošku aj picky eater, pretože zase ja proste nemám rád ryby, proste ryby ani lúpy. A posledné, čo nemám rád, je trošku zeleniny, ktoré zeleniny zjem, jo, niektoré veci, čo sú zeleniny. Ináč, včera som sa dozvedel, že kamo melóny, že vraj zelenina. Cože? Dobre, ale moje 3 najväčšie favority sú rezeň a kaša, alebo kľudne mi môžu dať aj pečené zemiaky, mi to jedno, alebo hranolky. Potom ríža a nugetky, ale bez omačky, ja taktiež nemám rád omačky, ja proste neviem, čo ja neviem. A potom, posledné, je všetko zmiešané dokopy. Wow. Myslím to tak, ako zmiešané dokopy, akože si dobre, že rohlík,
rozrežeš ho na výšku a na šírku. Potom dáš to do hriankovača alebo do toastru. Potom, keď už ti to vyjde, necháš, aby to chvíľu proste vychádlo. Potom dáš do toho rýžu, na to dáš proste rýžu a dáš na to potom ešte soľke tak keceš a párku. To je proste mega dobré, dámy. Ja som divný, ja som Číňan. Umerám. Dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak hej, tak nezabudnite dať like a odber a vidíme sa v ďalšom videa. Čaute!